Takže toto je rozlúčkové video Márii s našim táborom. Nie. Povedz, aké máš pocity z tohoto všetkého. Nemám žiadne pocity, necítim. Cítim, ako mi voda kvapka na ruku. Teraz. Už kameruješ? Aha. Hej! Ja ti skovám. No tak povedz, jak sa cítiš, koho chceš pozdraviť? Chcela by som v prvom rade pozdraviť Homera, ktorý sedí oproti mňa. Za to, že som so mnou išla takú dlhú, náročnú, namáhavú cestu. Koľka hodina bije? Bije 9:30 hodina. Ty bogo, hodina cesty. Dobre, pokračuj. Takže máš čo robiť? Vrátiť sa, o tom čo dojsť. V druhom rade chcem pozdraviť čurietky, každú jednu osobitne. Takže, Kofala, tebe ďakujem za všetko. Marlenka, tebe ďakujem za to, že si. Monika, tebe ďakujem za to, že si mi dala rady, ako byť na samotke. Katka, tebe ďakujem za hodinky. Lucia, tebe ďakujem za všetko ostatné. To je všetko. Všetky som povedala. Áno. Áno, ešte ja. Ďakujem sebe, že som sa dopravila. Ďakujem zrýchlené, ktoré sa tu momentálne nenachádza, že som neprišla. Ďakujem žralokom, že... A Katka šťastná. Chcem sa poďakovať za hodinky. Do keľu. Ale nedávaš pozor, vidíš? No, žralokom chcem poďakovať za to, že spravili jamy v našom týmku. Jarek. Mohla otekať voda preč. Počkaj, zavriem si šnúrku. A taktiež by som poďakovala Inkimu, že mi dala toto pirátov na medveďov a druhú várku pirátov na niečo menšie. A aj Pištovi za to, že vodcuje. Potom chcem poďakovať celej mojej rodine, všetkým mojim príbuzným, všetkým, ktorí sa o mňa starajú fyzicky, psychicky, ale hlavne finančne. A moje posledné želanie pre touto samotkou je... Homer, už to vypni, prosím ťa. Vypni to! Vypni to!